The main thing Hlavná vec, that you need to know ktorú musíte vedieť, that's changed since 2010 ktorá sa zmenila od roku 2010, is that medicines regarding heart disease and stroke prevention are not the best way to treat it now. je, že lieky, ktoré sa používajú na liečenie srdcovo-cievnych ochorení, nie sú to najlepšie na liečenie. We must have 24 million people in the United States taking statin pills to lower their blood cholesterol. V Spojených štátoch majú 28 miliónov ľudí, ktorí užívajú statíny, aby znížili cholesterol v krvi. We now know for 93% of the people it didn't help to do anything. A teraz vieme, že 93% ľudí to neurobilo vôbec nič. They don't live any longer if they take the medicine. Nežijú dlhšie, ak užívajú tieto lieky. For 7% of the people it did help. Pre 7% ľudí to pomáha. Okay. They live 8 and a third year longer if they take the pills. Žijú 8 a 1/3 roka dlhšie, keď berú tie tabletky. Those are the people who already have heart disease. A to sú práve ľudia, ktorí už mali srdcovo-cievne ochorenie. Otherwise, it doesn't help them at all. Inak im to vôbec nepomáha. But a lot of people would rather take the pill than exercise and control their diet. Ale mnoho ľudí radšej si zoberie tabletku, namiesto toho, aby cvičili za účelom kontrolovať kontrolovať svoju dietu zároveň. The pills may help some, maybe only 30%. Takže tie tabletky môžu pomôcť možno nejakým 30%. But we can lower the infarct and stroke rate 80% if we have the proper lifestyle. Ale keď máme správny životný štýl, môžeme znížiť infarkty a porážky a mozgové príhody až o 80%. 80%. But you need to know what the risk factors are. Ale musíte vedieť, aké sú rizikové faktory. Tobacco. Tabak. Big problem in Slovakia. Veľký problém na Slovensku. I made a mistake in lecture one time. Raz som robil chybu, keď som mal lekciu. I said 50% of your doctors are smoking. Hovoril som, že 50% vašich doktorov fajčí. A retired nurse raised her hand. So it's not true. A jedna sestrička už na dôchodku zdvihla ruku a vrala, to není pravda. It's 100%. Je to 100%. The problem is when we were doing research on tobacco, you were under communist rule and they didn't have interchange of scientific information. Že problém je, že v čase, keď oni robili výskum ohľadne vplyvu tabaku na zdravie, my sme tu vtedy mali komunizmus a tá výmena informácií chýbala. My suggestion is we do something radical, real fast here in Slovakia. Môj návrh je, že musíme niečo radikálne urobiť tu na Slovensku. Don't give any student a certificate for graduation from anything if he's still smoking. Nedajte žiadnemu študentovi papier o ukončení školy, dokiaľ stále fajčí. Doktorovi. Now the doctor who smokes isn't going to tell his patient not to smoke. Lebo doktor, ktorý fajčí, nepovie pacientovi, aby nefajčil. So smoking is a big problem here. Takže fajčenie u nás je veľký problém. The second risk factor is drinking alcohol. Druhým rizikovým faktorom je konzumácia alkoholu. The biggest study on alcohol has just been completed. Práve bola ukončená jedna obrovská štúdia o alkohole. Dr. Griswold at the University of Washington did the study. Dr. Griswold z univerzity vo Washingtone robil túto štúdiu. He studied alcohol results in 195 countries. V 195 krajinách robil výskum o alkohole. Now he's a social drinker himself. He drinks some alcohol. On je tiež taký príležitostný pijan, spoločenský pijan. He wanted to know how much was safe to drink. A chcel vedieť, aká je úroveň toho, koľko je bezpečné piť. By the way, just behind the University of Washington is where Bill Gates has his home. Takže hneď za univerzitou Washingtonskou univerzitou má dom Bill Gates.
He's got the money. On má peniaze. He paid for the study. On platil celú tú štúdiu. And they came up with the answer. A oni prišli na odpoveď. The only safe level of alcohol to drink is 0. Jediná úroveň bezpečnej hladiny užívania alkoholu je 0. We used to say 1 drink for women, 2 for men per day is okay. Now we don't say that anymore. Kedysi sme hovorili, že jeden drink pre jeden pohárik pre ženu a 2 poháriky pre muža denne, to je všetko v poriadku. Ale teraz to už netvrdíme. The third risk factor is inactivity, no exercise. Tretí rizikový faktor je neaktivita, žiadne cvičenie. Just sitting at the computer all day. Takže sedíte za počítačom celý deň. Exercise is extremely important. Cvičenie je veľmi dôležité. I had a lady who helped me in my PowerPoint graphics. Jedna pani mi pomáhala s prezentáciami, tvorbou prezentácií. She was big. Bola veľká. I don't know how big, but way over 300 pounds. Neviem, koľko vážila, ale určite mala viac ako 150 kg. I said, Kathy, I must talk to you about your weight. A povedal som jej, Kathy, musím sa s tebou rozprávať o tvojej I'm a hmotnosti. preventive medicine doctor. Ja som doktor preventívnej medicíny. Her face dropped. Jej tvár spadla. I said, do you want the good news or the bad news first? Pýtal som sa jej, chceš dobrú správu alebo zlú správu na začiatku? Give me the bad news first. Daj mi radšej tú zlú správu na začiatku. You should know that being obese like you are increases the risk of dying from almost everything we know. A mal by si vedieť, že tak ako si ty obezná, je rizikový faktor takmer pre všetky choroby, ktoré poznáme. But now let me quickly tell you the good news. Ale rýchlo ti poviem aj dobrú správu. Even though you are big, Napriek tomu, že si veľká, if you exercise every day, ak budeš cvičiť každý deň, you have only half the chance of dying as the normal weight woman who doesn't exercise. budeš mať polovičnú šancu zomrieť, o polovicu menšiu šancu zomrieť ako žena, ktorá má normálnu váhu a necvičí. A man who smokes Muž, ktorý fajčí, has high blood pressure, má vysoký krvný tlak, has high blood cholesterol. vysoký cholesterol, If he exercises, ak cvičí, he will live longer than the man who doesn't have any of those problems, who doesn't exercise. bude žiť dlhšie ako muž, ktorý nemá žiaden z týchto problémov, ale necvičí. If you have 2 normal weight people, Keď máte dvoch normálne vážiacich ľudí, the one exercises and the other doesn't, jeden cvičí, druhý nie, the one who exercises has only half the chance of dying compared to the other. ten, kto cvičí, má iba polovičnú šancu, že zomrie, teda polovicu menšiu šancu, že zomrie ako ten, ktorý necvičí. For every hour you exercise, Každú hodinu, ktorú cvičíte, you will live 3 hours longer. budete žiť o 3 hodiny dlhšie. I have outlived both of my brothers. Už som prežil obidvoch svojich bratov, starších bratov, 13 years, 17 o years. 13 rokov, o 17 rokov. Why? Prečo? I exercise. Cvičil som. And the time of your age when you exercise is important. A dôležitý je aj čas, kedy cvičíte, v ktorom období. When I was 51 years old, Keď som mal 51 rokov, I quit my job teaching in the School of Public Health. takže som sa rozhodol odísť z učiteľského postu na verejnej škole. I moved to the country. Odsťahoval som sa na vidiek. About 10 hectares of land. Kúpil som 10 hectares. 10 hektárov. Acres? 10 hectares. Hectares. 10 hektárov. 10 hektárov pôdy kúpil. And 1 hectare I put into cultivation. A 1 hektár začal obrávať. Planted 80 fruit trees. Vypestoval som, alebo vysadil som 80 ovocných stromov. 1 year I planted 3,000 strawberry plants. Jeden rok som dokonca vypestoval 3000 sadeničiek jahod. People say, what do you do with all the Ľudia strawberries? sa ma pýtali, že čo robím s tými jahodami. It's the best way to make friends there is. Že je to najlepší spôsob, ako si vyrobiť priateľov. Everybody likes strawberries. Všetci majú radi jahody. It was a forest and I had to cut the trees down. Bol to les, ja som musel zosekať aj tie stromy. I cut the trees down for about 1/4 of a mile to get out to the road. Aby som sa vôbec dostal na cestu, som musel asi 1/4 mile
lesa. I did a lot of exercise. Takže mal som dosť veľa cvičenia. We now know exercise in mid-age is the important time for the exercise. A v súčasnosti my vieme, že práve cvičenie v tom strednom veku je to najdôležitejšie počas obdobia života. That's why I have lived a lot longer than my brothers. A preto si myslím, že žijem oveľa dlhšie ako moji bratia. So it's exercise in midlife that's important. Že cvičenie v tom strednom veku je dôležité. Okay. Tobacco. Fajčenie, alcohol. Inactivity. Neaktivita. Number 4. Číslo 4. Overweight. Nadváha. Obesity. Obezita. The US used to be number 1 in overweight. Spojené štáty zvykli byť číslo 1 vo svete. Just recently Mexico has beat Ale v us. súčasnosti Mexiko poráža. They're number 1. Teraz sú oni jednička. But we have a lot of overweight people. Ale máme hrozne veľa ľudí s nadváhou. So we need to do something about their weight problem. Takže musíme robiť niečo s ich problémom nadváhou. That increases the risk of heart attacks and stroke. Lebo automaticky to zvyšuje riziko srdcovo-cievnych ochorení a porážky. The risk for women getting heart attack is different than the risk for men. A riziko u žien je odlišné od rizika u mužov. For men, it's the LDL cholesterol that's high. A pre mužov je rizikové LDL cholesterol, rizikový cholesterol. For women, it's more the triglycerides. Pre ženy sú horšie triglycerídy. That's from being overweight and lack of exercise. A to je hlavne z dôvodu, že človek teda má tú nadváhu a má nedostatok cvičenia. Okay. So, we need to keep the weight down. Takže musíme udržiavať váhu. The other risk factor, they said, was too much meat. Ďalším rizikovým faktorom znamená, že jedávajú ľudia veľa mäsa. Americans eat a lot of meat. Američania jedia veľa mäsa. If everybody in the world ate meat like Americans did, keby každý jedol mäso tak, ako jedia Američania, there would be only enough food for 20% of the population. Bolo by dostatočné množstvo jedla iba pre 20% populácie na Zemi. But meat is a problem and increases heart attack risk and many cancers. A mäso je problém, zvyšuje srdcovo-cievne ochorenia a taktiež aj niektoré druhy rakoviny. But the public didn't like that information. Ale verejnosť nemá rada túto informáciu. So they changed the recommendation. Takže to odporúčanie sa zmenilo. Eat more fruits and vegetables. Jedzte viacej ovocia a zeleniny. But really they meant less meat. Ale v skutočnosti mysleli menej mäsa. They handled the meat problem in a different way. Takže ten problém s mäsom riešili iným spôsobom. They said eat no more than 5 to 6% of your calories as saturated fat. Takže vlastne to tvrdenie dali také, že jedzte nie viac ako 5 až 6% energie vo forme saturovaných tukov. Now I don't think I have enough of these to hand out. A myslím si, že nemám dostatočné množstvo here's a materiálu, ale aspoň zo pár dietary fats. O tukoch v diete. Môžete sa tam posielať. Now the red line is, the bottom line there is the saturated fat. Takže to červené, čo tam je na tých obrázkoch, to je saturovaný tuk. What's the main thing that has the most saturated fat in it? Takže čo myslíte, je to síce v angličtine, ktorý z tých tukov olejov má najviac tých saturovaných tukov? Coconut. Je to kokosový olej. Kokosový olej má najviac saturovaných. In the South Pacific Islands, where they just grow coconuts, V južnom pacifickom ostrove, kde vlastne jedia len takmer kokosu. the islands that grow, where people use more coconuts, there's more heart attack. Je to ostrov, kde zistili, že tam, kde používajú najviac toho kokosu, tak tam najviac majú dokonca aj srdcovo-cievnych ochorení. Now just above that is Tesne nad tým je butter. maslo. Our American Heart Association has told us for many years, don't eat butter. Naša americká asociácia, Heart Association. Takže naša americká asociácia srdciarov hovorila to už mnohé roky. Okay.
Milk has butter fat in it. Mlieko má v sebe tuky z toho masla. So if you use milk, it should be non-fat milk, no fat, or not more than 1% fat. Takže ak používate mlieko, určite by nemalo byť plnotučné mlieko, ale nízkotučné, a ak, tak maximálne 1% tukov by malo byť v ňom obsiahnuté. Cheese, that's butter fat. Syr je tiež tuk z toho masla. Pizza, Pizza, to isté. we eat lots of pizza. Jeme veľa pizz. So these are problems for heart attack risk. A to sú veľké rizikové faktory práve na srdcovo-cievne ochorenia. Above that is palm oil. Nad tým je palmový olej. That's grown in Malaysia. Ten vyrábajú, teda pestujú v Malajzii. But we import it over here. Ale sem sa dováža. You look at the list of ingredients of any product, you'll see palm oil on many of them. Keď sa pozriete na zloženie mnohých potravín, tak zistíte, že tam je palmový olej. Okay? Now the one above that, Ďalší nad tým je pig fat. bravčová masť. Lard. Bravčová masť. In fact, all meat has lots of saturated fat. A musím povedať, že veľa miest mesa, teda mnohé druhy mesa má saturované tuky, veľa saturovaných tukov. So what the scientists in heart disease said, Takže čo hovoria vedci na srdcovo-cievne ochorenia? don't get more than 5 to 6% of your calories from saturated fat. Nedávajte si viacej ako 5 až 6% kalórií vo forme saturovaných tukov. We can pass these out. Toto už sa tiež môže posunúť, asi viacej. Lots of them. Či sa. This shows you where the saturated fat is. A to vám povie, že kde sa nachádzajú tie saturované tuky. If they say no more than 5 to 6% of saturated fat, Ako oni hovoria, že nie viac ako 5 až 6% kalórií v saturovaných tukoch, that means vegetarian diet. to znamená vegetariánska strava. But vegetarian is a bad word. Ale vegetariánska je zlé slovo. So they won't say vegetarian. Takže oni to nepovedia, že They won't talk vegetariánska, about meat. ale nepovedia, že to je meso. Just saturated fat, cut down saturated. Len povedia, že znižte príjem saturovaných tukov. But that's the way to handle meat without talking about meat. Ale tak, a to je spôsob, ako hovoria o mese, bez toho, aby to meso spomenuli. So it's the dairy fat, the milk, Takže je to cheese, the pizza, mliečne tuky, butter. meso, sír, maslo, It's the meat fat, all the meats, všetky mesá, except for fish. okrem rýb. Fish is high in cholesterol, but not saturated fat. Je zaujímavé, že ryby sú vysoké na cholesterol, ale nie na saturované tuky. And then chocolate bar. A potom čokoláda. Milk. Milk. Milka. Mliečna čokoláda. Very high in chocolate, which is saturated fat. Takže veľké množstvo práve saturovaných tukov je v čokoláde. And then croissants. A v croissantoch. They put a lot of butter fat, usually, in making croissants. Veľa masla sa dávajú na výrobu tých croissantov. So those are the main things we have to cut down on if we're going to cut down the saturated Takže fat. toto sú hlavné veci, ktoré potrebujete zraziť v svojej diete. Now, they have another one here, peanut oil. Potom máme ešte ďalší, a tam to je arašidový olej. Peanut oil is allowed Arašidový olej je povolený, because Chinese use it a lot in their cooking. pretože Číňania používajú veľa toho oleja na koláče. But if you're going to cut down on saturated fat, it's those bottom 5 that are important. Ale ak chcete znížiť saturované tuky, tak to je tých posledných 5 v tom zozname. But the yellow line has to do with monounsaturated fatty acid. A tá žltá značka má dočinenia s mononasytenými Unsaturated. takže mononenasytenými mastnými kyselinami. Oleic acid. Alebo It's called oleic acid. olejové kyseliny, tak. Yeah. That's very good at lowering blood cholesterol. Sú veľmi dobré na znižovanie cholesterolu v krvi. Okay. Where do we get it from? Odkiaľ získame tieto kyseliny olejové? Olive oil is good. Olivový olej je veľmi dobrý.
Avocado is very good. Avokádo je veľmi dobré. Okay. Those kind of oils are very good. It lowers blood cholesterol. Takže tieto oleje sú veľmi dobré, znižujú cholesterol v krvi. Then there are two other fatty acids that's very important. You must get it in your diet because your body cannot make it. Potom tie ďalšie dva oleje, tuky, sú veľmi dôležité pre vaše zdravie, pretože telo si ich nevie samo vyrobiť. The blue line is the one most common called linoleic acid. Tá modrá je vlastne dôležitá, je to kyselina linolová. That's in most plant foods. Je vo väčšine rastlinných potravín. So that's a good one. Takže aj je veľmi dobrá. And the heart scientists say A srdciari hovoria, get 10% of your calories from linoleic acid. získajte aspoň 10% kalórií práve z tejto kyseliny linolovej. Now the other one that is difficult to get is alpha-linolenic acid, the green line. Tá ďalšia, tá zelená, ktorú je veľmi ťažko získať, je kyselina alfa-linolénová. Safflower oil is the best. Not safflower. This one here. Saflárový olej je najlepší. That's this one here. Look at the green. Okay, ľanový olej je ten najlepší. Flaxseed. Flaxseed, ja. Alebo ľanový olej je ten najlepší na množstvo tých kyselín. Chia seeds are good too. Same thing. Chia. Z chia semiačok, z olej je tiež veľmi dobrý. We just need a very little bit. Potrebujeme veľmi malé množstvo. But it lowers blood cholesterol nicely. A veľmi pekne znižuje cholesterol v krvi. But now the latest information. Ale tá najnovšia správa. Taking pills to lower cholesterol. Branie tabletiek na znižovanie cholesterolu doesn't increase your longevity any. Nepredlží váš život. For 93% of the Pre people. 93% ľudí. So, in 2015, the World Cardiology Journal Takže v 2015 roku v časopise Svetový kardiológ they said what we should, as doctors, tell our patients. Povedali, že čo by sme mali hovoriť pacientom, alebo hovorili, čo doktori majú hovoriť pacientom. We should tell them that we thought if we lowered everybody's blood cholesterol, there would be no more heart attacks. Povedali nám, alebo povedali im, že doktori by mali povedať, že ak znížia všetkým cholesterol, tak nebude žiaden srdcový infarkt. We were wrong. Ale chybovali sme, hej. That's not correct. Není to pravda. So what should we tell them? Takže čo by sme im mali povedať? Tell them, get onto the proper lifestyle. That will really benefit them. Zmente na svoj životný štýl na vhodný životný štýl, ktorý vám pomôže. But we have a problem. Ale máme problém. The doctor tells you take off some pounds and exercise every day. Doktor vám povie, zhoďte nejaké kilá a každý deň cvičte. You come back 2 months later, Prídete o 2 mesiace neskôr, you're just as fat. ste rovnako pribratí ako You haven't exercised. vôbec ste necvičili. The doctor is discouraged. A doktori sú smutní z toho. So he stops telling people what they should do because they don't do it. Takže časom prestanú ľuďom rozprávať, čo majú robiť, pretože aj takto nerobia. But lifestyle is what we know works. Ale životný štýl je práve to, čo funguje. It Vieme, že funguje. lowers the risk of heart attack and stroke 80%. Znižuje riziko infarktu a mŕtvice až o 80%. It lowers the risk of type 2 diabetes 88%. Znižuje riziko druhého typu cukrovky až o 88%. That's much better than any medicine can do. To je to oveľa lepšie ako akýkoľvek liek. Even when they thought the statins were effective, they said it's only 37% effective. Aj keď si mysleli, že sú statíny efektívne, tak už vtedy vedeli, že nás 37% sú efektívne. With lifestyle, 88%. Ale životný štýl 80% alebo 88% v prípade cukrovky. But how do we persuade people to exercise? Ale ako presvedčíte ľudí, aby cvičili? Now, I was talking to a group of students who were sports people. A rozprával som sa so skupinou ľudí, ktorí boli športovci. And I was talking to their
counselors, the ones who A rozprával vlastne coaches. s takými koučami, ktorí ich inštruujú. I said, how many of you students smoke? Ktorí z vás, zo študentov, fajčíte? 0. Nula. That's good. A to je dobré. Maybe we should get everybody to be sports people so they don't smoke. Možno každého z nás by sme mali pozbudiť, aby sa stali trénermi a aby nefajčili. Now, Stali sa nefajčia. another very important thing that people are doing wrong, Ďalšia vec, ktorú ľudia robia zle, getting too much protein. je to, že získavajú veľa proteínu. Now, these coaches, Tí tréneri for the athletes, pre svojich atletov want to build muscle. chcú, aby si budovali svaly It takes more protein. a vyžadujú to viacej proteínu. To ich učia. So when I was leaving that gymnasium there in Rosenberg, Takže keď som odchádzal z tej telocvične, there were all kinds of packages up there. High protein, high takže protein. na poličkách boli také veľké krabice s nadpisom veľa proteínu, veľa proteínu. So many of these coaches Mnohí z tých trénerov tell their people, povedali svojim eat a lot of ľuďom, protein, get bigger muscle. jedzte proteíny, získate väčšie svaly. When they don't know anything about that person's kidneys. Hoci oni vôbec nič nevedeli o obličkách týchto ľudí. In the United States, 15% of the people have chronic kidney disease. V Spojených štátoch 15% ľudí má chronické ochorenie obličiek. 90% do not know it. 90% to ani nevie. Because the doctor doesn't know it yet, because their creatinine level or their blood urea nitrogen has not gone up yet. Lebo v krvi ten kreatín a kyselina močová ešte nevybehla do nejakej výšky merateľnej. It doesn't go up till the late stages of the disease. Dokonca nevystúpia tie markery až niekedy v tom neskoršom štádiu ochorenia. Diet at that stage will not reverse it. A v tom štádiu ale už nie je zvrátiť to ochorenie. But the kidney specialists Ale odborníci na obličky tell us that if everybody was on a lower protein diet, hovoria, že ak každý z nás by bol na nízkej diete s nízkym obsahom proteínov, we could decrease our people who are dying from kidney disease by 1/3. môžeme až o 1/3 znížiť úmrtnosť ľudí, ktorí zomierajú na ochorenie obličiek. We're getting too much protein in the diet, V našej diete, v strave je hrozne veľa proteínov. too much meat. Veľa mäsa. Vegetarians get less protein. A vegetariáni získavajú menšie množstvo proteínu. So this is another problem we have is kidney disease and too much protein. Takže to je ďalší problém, ako je súvisiaci s ochorením obličiek a s väčším množstvom príjmania proteínu. Any question any of you have any Ak time? by ste mali nejakú otázku, zatiaľ niekto z vás, môžete sa spýtať. But the biggest thing is lifestyle does better than any medicine for the major disease that's killing us. Ale životný štýl má najväčší vplyv na ochorenie, ktoré nás najviac zabíja. Cardiovascular disease Kardiovaskulárne ochorenie. is killing more than the next 5 leading causes of death combined. Srdcovo-cievne ochorenia zabíja oveľa viac ľudí ako ďalších 5 nasledujúcich ochorení. And now we find it's not medicine we need, it's lifestyle. A teraz vieme, že nepotrebujeme lieky, ale potrebujeme životný štýl. Yeah. But how to persuade people to do it is the big problem. Ale ako presvedčiť ľudí, tak to je veľký problém. Any questions? Otázka nejaká? Zaspýtať, poďte, vy ste prvý. Ja som sa chcel spýtať, vlastne, dneska je už problém z klasickou, teda z bežnej stravy získať výživu. Akým? No. Maybe there is a problem in recent diet to receive nutrition. Akým spôsobom by odporúčal pán doktor vlastne ľuďom, ako majú vlastne, kde majú hľadať tú výživu správnu? How to find the right nutrition in a diet. Our biggest problem is Náš najväčší problém je the fact that we can lower risk 80%. ten fakt, že my môžeme znižiť tých 80%. Most people have not even heard of that research. Väčšina ľudí o tom ani nepočula, o tom výskume. The World Health Organization says it.
A hovorí o tom Svetová zdravotnícka organizácia. European Cardiology Society says it. Európska kardiologická spoločnosť o tom hovorí. The American Heart Association says it. Americká asociácia srdciarov. Back in 2010. 2010 roku. Here it's 2022 and people haven't heard it. Vtedy o tom hovorili a už je 2022 a ľudia o tom nepočujú. Now, the diet isn't such a big problem if you cut saturated fat down. Dieta nie je veľký problém, ak znižíte ten saturovaný tuk. Now, I want to give you a university nutrition course in one sentence. Dám vám univerzálny nutričný kurz v jednej vete. Eat at the proper time, no snacks. Jedzte vo vhodný čas, žiadne pomedzi jedla. If women who are overweight stop eating between meals, 2/3 of them will get down to normal weight. Ak ľudia, ktorí majú obezitu, prestanú jesť medzi jedlami, tie pamlsky, tak 2/3 znížia svoju hmotnosť. Eat at the proper times, a variety, not at one meal, but over a week's time. Takže jedzte vo vhodný čas rôzne jedlá, ale nie v tom jednom jedle, ale v priebehu týždňa rôzne jedlá. Eat at the proper times, a variety of natural, non-processed foods. Takže jedzte vo vhodný čas rozličné jedlá, ktoré nie sú spracovávané a v prirodzenom stave. In quantities for ideal weight. A v množstve, ktoré sú pre ideálnu váhu vhodné. That handles most nutritional questions. A to odpovedá na množstvo otázok na výživu. You see? Meat is oftentimes processed and it's not natural. Mäso je veľmi často spracované a nie je prirodzené. So it means vegetarian. V normálnom stave teda sa nekonzumuje. But people don't like this giving up meat. Ale They don't like it. ľudia neradi sa vzdávajú mäsa. But the evidence is strong. Ale tie dôkazy sú tak silné, It's not just a little bit of evidence, it's big evidence. že to nie je len taký nejaký obyčajný dôkaz, ale sú to obrovské dôkazy v mnohých štúdií. In the year 2015, V roku 2015 the scientists advised the US government, vedci radili americkej vláde, tell everybody povedzte všetkým, the vegetarian diet is optimum diet. že vegetariánska strava je optimálna strava. Now, these scientists, none of them were vegetarians. A nikto z tých vedcov, ktorí to tvrdili, nie sú vegetariáni. But the vegetarians are living so much longer. Ale vegetariáni žijú tak dlho, teda žijú oveľa dlhšie. Let me tell you about the story in California. Poviem vám o jednej štúdie z Kalifornie. They looked at how many people out of 100 would live to be 85 or older. A tá štúdia bola o tom, koľko percent ľudí žije vo veku 85 rokov a viac. In the general population, Vo všeobecnej populácii 19 out of 100 men will live to be 85 or older. 19. A 19%, teda 19 ľudí zo 100, takže 19% mužov žije viacej ako 85 rokov. But they studied, the Loma University, Adventist University, studied Seventh-day Adventist vegetarians. Ale v tej štúdii pozorovali alebo študovali aj v Loma Linde adventistov v tej oblasti Loma Lindy. The Adventist vegetarian men, 48 out of 100 live to be 85 or older. 38 vegetariánov adventistov žije viac ako 85 rokov a dlhšie. That's a vegetarian. A to sú vegetariáni. Now, women live longer than the men. No, ženy ale žijú dlhšie ako muži. In the general population, Vo všeobecnej populácii 39 out of 100 will live to be 85 or older. Takže 39 zo 100 žije viac ako 85 rokov a dlhšie. But for the vegetarian ladies, the Adventists, it was 60 out of 100. Alebo pre vegetariánky, adventistky žili 60? So, 60. Žilo 60 žien zo 100 dlhšie ako 85 rokov. So these scientists had all this information. Takže vedci majú všetky tieto informácie. They had to tell the people even though they weren't vegetarians. A oni to začali rozprávať ľuďom, hoci oni sami neboli vegetariáni. Which is very interesting. Čo je veľmi zaujímavé. Yeah. Now, why is it they live longer?
Čo si myslíte, prečo oni žijú dlhšie? Less heart disease, Menej srdcovo-cievnych ochorení, less cancer. menej rakoviny, That's why they live longer. preto žijú oni dlhšie. That's what the diet is doing for them. To je práve to, čo dieta pre nich robí. Yeah. Any more questions? A tam bola sa otázka. Ešte opäť k tým proteínom. Ja nie je veľa mesa, ale dávam si konopný proteín. Pridávam Protein from flax. It's not flax, it's something similar. hemp proteín. Yeah, yeah. Yeah, hemp protein. That was good. Pridávam si nejaký menší, nie veľký množstvo do nejakých koktejlov a tak, či je to ako v poriadku. Sometimes use it into cocktails and some drinks. Hemp milk. And the protein from hemp, is it good? Yeah, it's good. Áno, že ten proteín je dobrý. There's a lot of it. A obsahuje aj množstvo, ako dostatočne veľké množstvo toho proteínu. Yeah. Ja sa ešte spýtam, no podľa tej tabulky ten kokosový olej je na to veľmi zle, ale ako je na tom kokosové mlieko? Based on this table, coconut oil is very bad. What about coconut milk? Well, it would be very similar. Podobné? Bude to veľmi podobné. The best thing about coconut, Najlepšia vec na kokose, when you're in Coconut Islands, keď ste na kokosovom ostrove, the safest way to get water is drink it from a coconut. je najbezpečnejší spôsob, ako sa napiť, je práve z kokosového kokosu. Tá voda. I took students to the Philippines. Raz som zobral študentov do Filipín, Sanitation is bad. a tá sanitácia, hygiena je veľmi zlá. Everybody gets diarrhea. Každý dostáva hnačky. Safest way to drink the water is get a coconut. A Make a najbezpečnejšie hole and drink the water. práve z toho kokosového orechu. Urobiť dieru a napiť sa. That's sterile water. That's good. Je to sterilná voda. Yeah. One of our biggest problems is doctors' education. Jeden z najväčších problémov je vzdelávanie doktorov. Ich doktorov. You ask our doctor, what should I eat for breakfast tomorrow morning? Takže choďte za doktorom a spýtajte sa, čo mám jesť na raňajky zajtra ráno. He thinks, A on premýšľa, what did my wife give me for breakfast? čo mi žena dala dneska ráno na raňajky. He's never had a course in nutrition. Nikdy nemali kurz o výžive. Nutrition is so important, and they don't have a good course in it for doctors. A výživa je veľmi dôležitá, ale oni nemajú dobrý kurz o výžive, keď študujú za doktorov. But he's supposed to be expert. A on by mal byť expertom. He doesn't want to tell you he doesn't know. A on vám nepovie niečo, čo nevie. So, what did my wife feed me for breakfast? Čo mi to dala tá žena na raňajky? But there should be a change in medical education and make nutrition a big part of it. Mala by byť zmena vo vzdelávaní doktorov a práve výživa by mala tvoriť tú veľkú časť toho vzdelávania. There should be more discussion even on exercise. A dokonca ešte viacej diskusí a rozhovorov by malo byť o cvičení, o dôležitosti cvičenia. Now, for example, with diabetes, Tak napríklad cukrovka. if you exercise every day Ak cvičíte každý deň and you go on a vegetarian diet, a dáte sa na vegetariánsku stravu, you keep your weight down, držíte si hmotnosť nízku, you will not get diabetes. nikdy nezískate cukrovku toho druhého typu. Diabetes is a big cause of death now. A cukrovka začína byť veľkou príčinou úmrtí v súčasnosti. We're having more and more people die from Alzheimer's disease. Veľké množstvo ľudí zomiera u nás na Alzheimera. They've done studies to show Robili štúdiu, ktorá ukázala, if they exercise 4 different exercises, 10 minutes, each one for every day, ak cvičili ľudia 4 rôzne druhy cvičení, 10 minút každý deň, they can reduce the risk of Alzheimer's 50%. až na o 50% sa dokáže znížiť riziko získania Alzheimera. Exercise is extremely important. Cvičenie je extrémne dôležité. I'm a nutritionist, Ja som výživár, but I have to admit exercise is more important than what we eat. ale musím priznať, že cvičenie je oveľa dôležitejšie ako to, čo jeme. So those are two big items. To sú také dve dôležité veci. But in Slovakia, it's cigarette smoking. Ale
na Slovensku sú stále tie cigarety fajčené. In the United States, we've cut cigarette smoking down quite a V bit. Spojených štátoch sme znížili fajčenie veľmi rapidne. In California, less than 10% of adults are still smoking. V Kalifornii menej ako 10% dospelých ľudí fajčí. So now, A teraz cigarette smoking is not the major cause of cancer. najväčšia príčina rakoviny už nie sú cigarety v súčasnosti, Overweight ale je is the nadváha. major cause. Je hlavná príčina. Nadváha. Now, another thing you may not have heard, A možno, že ešte jednu vec, čo ste nemuseli počuť, latest thing on nutrition. tiež taká novinka po výžive. If you eat food in this day, Ak dnes jete jedlo, you should eat it all before 2 p.m. Don't eat anything after 2 p.m. mali by ste ho jesť do 2:00 po obede a potom už nie jesť vôbec nič. The longer time from the end of that meal till breakfast time, 16 to 18 hours, is ideal. Je ideálne mať čo najdlhší čas medzi tým druhým jedlom o 2:00, teda posledným jedlom o 2:00 a tým prvým na ďalší deň. Ideálne je mať 16 hodín pauzu. It controls weight, Udržiava to váhu, but it also helps sleep apnea. ale tiež pomáha Apnea? problémy. When you're at night, some people, they have apnea. at night. Že s nespavosťou, akože veľmi pomáha na nespavosť. And it also helps the metabolism. Tiež to pomáha metabolizmu človeka. Blood sugar won't go up and down much. Cukor v krvi nebude veľmi kolísať. So there's lots of advantages to that eating everything before 2 p.m. Takže je tam ďalší kopec iných výhod nejedenia medzi tým posledným jedlom o 2:00 a potom ranným jedlom. That's just new the last year or two. To je novinka tak spred roka, dvoch potvrdená štúdia. But to get the scientific evidence is difficult. Získať ale vedecké dôkazy je ťažké. To do real good scientific research costs lots of money. Aby ste robili dôsledné vedecké štúdie, stojí to hrozne veľa peniazí. So the biggest studies are only on important things, big things. Takže tie veľké dôležité štúdie sú iba na veľmi dôležitých, veľkých veciach. And some, the biggest things were tobacco. A najväčšia vec bola práve tabak. 1964, the Surgeon General says, we got the evidence, we shouldn't be smoking. Už v 1964 mali dôkazy a hovorili, že áno, nesmieme fajčiť. We have good evidence on exercise being so important. Máme veľmi dôležité a dobré dôkazy na cvičenie, ktoré je dôležité. Big evidence now on alcohol. Veľký, obrovský dôkaz o alkoholu. Yeah. So, for the big things, we have good, solid scientific evidence. Takže pre veľké veci máme dobrú, istú, pevnú vedu. It's just the smaller things we don't have evidence for. Ale pre drobnejšie veci dôkazy nemáme. So we have lots of good studies, good evidence. Takže je mnoho dobrých štúdií a dobrých dôkazov. Our problem is how do we persuade people to do it? Otázka je, že ako presvedčiť ľudí, aby to robili. They ask me if I fast. Niekedy sa ho pýtajú, že či postí. I'm on 2 meals a day, I don't eat supper, so I fast 1/3 of every day. Takže on jedáva veci len do druhej a väčšinu, 2/3 svojho dňa vlastne postí. But this helps not only weight, Ale nepomáha to iba it helps hmotnosti, sleep problem. ale pomáha to spánku, It helps the whole metabolism. The blood sugar doesn't bounce around and pomáha to celému metabolizmu, ten cukor tam nelieta hore dole, že má to veľa výhod. so that's just relatively new the last 2 or 3 years. A je to taká novinka potvrdená 2-3 roky. Have you heard of Dan Buettner? Počuli ste o Danovi Buettnerovi? He wrote a National Geographic article. Napísal článok v National Geographic. He had a big map of the world. Mal veľkú mapu sveta, He had a blue crayon, mal modrú farbičku and he put a circle around every place where they live a long time.
A v každej oblasti, kde žijú dlho, tak nakreslil tam v tou farbičkou. The only place in the United States is where I come from, Loma Linda. A jediné miesto v Spojených štátoch je práve miesto, kde ja odkiaľ pochádzam, to Loma Linda. We have a lot of older people there in that town. My máme v našom meste hrozne veľa starých ľudí. He's not a scientist, Nie je to vedec, but he pretends to be. ale tvári sa tak. I met with him the other day. A raz som sa s ním stretol, With 29 of us from Loma Linda meeting 29 with z him. nás, Loma Lindy, sa s ním stretla, But he wasn't interested in the scientific aspect of it. ale vôbec ho nezajímal nejaký vedecký aspekt toho. He just asked the people how do they like their diet, how do they like their living, Iba sa pýtal, že ako majú radi svoju dietu, ako majú radi svoj but no život, scientific study. ale žiadne vedecké štúdie. But in Loma Linda we have lots of advanced vegetarians. Ale v Loma Linde máme mnohých adventistov, vegetariánov. They're living to be, I have a friend now alive, a lady 105 years old. Mám kamarátku, pani má 105 rokov. And when 29 of us met with Dan Bootner the other day, I was the oldest. A keď tých 29 sme sa raz stretli s tým Danom Butlerom, tak ja som bol najstarší medzi nimi. But I wasn't very old, I'm only 98. Ale ja nebol som veľmi starý, mám iba 98. I'm going to retire in 2 more years. Takže za 2 roky pôjdem na dôchodok. But there's a lot of people who think this way or think that way. Je mnoho ľudí, ktorí si myslia, že taký je spôsob dobrý, onaký spôsob. But to get the scientific evidence costs money. Ale získať vedecké dôkazy, to stojí peniaze. Yeah. Ak môžem, prosím vás, pekne by som sa ja opýtala ohľadne toho cvičenia, ktoré je tiež tak veľmi prepotrebné. Či môžu seniori, no to dopovedte, seniori, ktorí sú dosť starší, ho nahradiť, dajme tomu, takými dlhšími vychádzkami. Can exercise be replaced with a long walking distances in case of older people? Gardening is a good exercise, Záhradničenie je veľmi dobré, but it takes a lot longer to get the same number of calories expended. ale trvá to veľmi dlho, aby ste minuli rovnaké množstvo kalórií. Now, one thing that you should know, Jednu vec, čo by ste mali vedieť, if you exercise too much, you shorten your life just as much as if you don't exercise. ak cvičíte veľmi veľa, tak si skrátite život oveľa viac, ako keď necvičíte vôbec. I hate to tell you this because very few people are doing it. Nerad vám to rozprávam, lebo veľmi málo ľudí toto robí. So walking is fine for older people. Of course. Že tá chôdza je veľmi dobrá pre sa. But I'll tell you, walking on the pavement is quite different than walking on the ground. Ale je veľký rozdiel medzi chodením po asfalte ako chodením po poli. Playing tennis isn't as good as walking. Že hranie tenisu nie je až také dobré ako chodenie po zemi. Po poli, po lúke. Keď hovoríme o tom pohybe, koľko teda toho pohybu podľa vekovej kategórie nejak? Treba sa pani pýta, že koľko je to optimum pre ňu, že ako to zistí človek? How to find out what's the optimum amount of exercise for different people. And they're doing many studies on that now. Urobili mnoho štúdií na túto tému. They find if you walk more than 9 kilometers a day, every day, it's too much. Keď chodíte viacej ako 9 km každý deň, tak je to veľmi veľa. If you run 5 kilometers every day, more than that is too much. Keď bežíte viac ako 5 km denne, tak je to veľmi veľa. In other words, your life expectancy goes down just like if you didn't exercise at all. Takže to, Škodí. áno, to proste ten náš vek, očakávaný vek je potom nižší, ako keď vôbec necvičíte. They've done about 4 studies, but they need to do more yet to try to Robili asi ze see 4 where study it is. na túto tému, ale ešte musia toho viacej urobiť. Takže ešte stále je to v štádiu štúdií. But it's like everything else. Too much is bad, Ale je to ako vo všetkom. too little is bad. Keď je niečo veľmi veľa, Protein. je to zle, veľmi málo tiež je zle. Even with water. Dokonca aj s vodou alebo proteínami. At the Boston Marathon, they had 13% of the people had problem with too much water. Počas bostonského maratónu 13% ľudí malo problém s nedostatkom vody.
Teraz nadvítam si. There was a computer specialist. Bol odborník na počítače jeden. He had never done any marathons before. Nikdy v živote nebehal maratón. He wanted to prepare for the marathon. A chcel sa pripraviť na maratón. He saw in the newspaper it was going to be hot that day. A videl, že v novinách bude maratón. So he drank lots of water. Takže vypil veľa vody. And then when he went out and struck, they give him water every little while. Bežal, tak každú chvíľu mu niekto dal, aby sa napil vody. He drank water. Tak pil vodu. He got sick. Ochorel. Nauseated. Nausea. Zvracal. Diarrhea. Preháňalo, dostal preháňky. He couldn't run any longer. Nemohol ďalej bežať. He just walked. Iba kráčal. He went into the first aid station. Išiel na najbližšiu pohotovosť. The fact that he was able to walk in, they said he must be okay because he's able to walk in. Oni si mysleli, že keď dokráčal, takže je v poriadku. So he went home. Tak išiel, tak ho poslali domov. Wasn't feeling good. Necítil sa dobre. Decided he's dehydrated. Rozhodol sa, že asi je dehydrovaný. Drank more water. Tak pil ďalej vodu. Suddenly he jumped up and crashed in coma. A zrazu sa postavil, padol na zem a bol v kome. They helicoptered him to the hospital. Helikoptérov ho zobrali do nemocnice. They thought he must be dehydrated, so they gave him saline. Tak mysleli si, že je dehydrovaný, tak mu dali tekutiny. His problem was he had too much water. Problémom bolo, že mal tej vody veľmi veľa. That means the blood sodium level goes A down. úroveň sodíka v krvi bola veľmi nízka. That means the brain swells. A mozog mu opuchol. It can kill people. A to môže zabiť ľudí. He doesn't do any more marathons. Takže viac už maratónov nebehal. He was in coma for 4 days. 4 dní bol v kome. But that's too much water. Ale to je z dôsledku veľkého množstva vody. Now the marathon people have spaced how often they give water to people further, so they don't give them too much water. Takže teraz v súčasnosti, keď sú na maratóne tie stanice, kde podávajú vodu, tak ich natiahli, aby až veľa vody nezískavali tí maratónci. I thought it was only with marathon people. A myslel som si, že to je iba pre maratóncov, také čo sa stalo. Then a clerk who worked with me in the public health department. Ale jeden úradník, ktorý pracoval na oddelení zdravia, She emailed me. mi poslala e-mail. My blood sodium was low. Mám veľmi nízku úroveň sodíka. How many potato chips must I eat? Koľko čipsov zemiakových mám zjesť? And I didn't know anything about her eating habits. A nevedel som nič o jej jedení. I asked her about how much liquid she was getting. Tak som sa aj pýtal, koľko tekutín prijala. Well, I know I should drink water. I drink at least 10 cups of water every day. A viem, že mám piť vodu, tak minimálne 10 pohárov vody vypijem denne. Of course I have my tea and coffee too. Samozrejme, že mám aj svoj ešte čaj a kávu. And some soft drinks. A ešte nejaké sladké vody. I said, cut down on your liquid and your blood sodium will be normal the next time you see your Takže doctor. hovoril som jej, zníž príjem tekutín a na budúci, keď pôjdeš ku doktorovi, sodík bude na normálnej úrovni. So a few of us can get too much water, but not many. Takže niektorí z nás môžu aj získavajú hrozne veľa vody, ale není ich veľa. High blood pressure. If you do the first 4 things we said, you're not likely to have high blood pressure. Ďalším z tých faktorov je vysoký krvný tlak, ale keď robíte tých prvých 4 veci v zozname, tak nezískate vysoký krvný tlak. Get rid of the tobacco, get rid of the alcohol. Takže tabák, alkohol, keď sa ho zbavíte, Exercise. cvičte, Keep your weight down. držte si hmotnosť dole, Less meat, more vegetarian diet. menej mäsa a viacej vegetariánskej stravy. You're not likely to have high blood pressure. Takže je veľký predpoklad, že vysoký krvný tlak už mať nebudete. The other thing is too much salt. A druhý problém je veľké množstvo sodíka, teda soli. And we try to get people to lower their salt intake. It's very difficult. Snažili sme sa inštruovať ľudí, aby znížili príjem soli, ale bolo to veľmi ťažké. We should have twice as much potassium as we have salt in our diet. Mali by sme mať v našej výžive dvakrát viacej draslíka ako sodíka. We have it turned around, we get twice as much sodium as we have Ale my to potassium. máme v diete otočené, máme dvakrát viacej sodíka ako draslíka. We peel the potatoes, Ošupeme zemiak, we peel off the potassium. takže ošupeme všetok draslík zo zemiaka. Then we slice it up and fry it, put salt on it, call it potato A chips. potom robíme z toho
tieto čipsy, send it, dáme sol na to, sell it for 10 times the price of potatoes. predáme to za 10-násobnú cenu tých zemiakov. We change the whole sodium-potassium ratio in the potato. Ten pomer toho sodíka a draslíka totálne otočíme v tých zemiakoch. But we need potassium. Ale potrebujeme viacej draslíka ako sodíka. A v čom sa nachádza ten draslík najviac? Banány? All your fruits and vegetables. Vo všetkých All the fruits and vegetables, very high in potassium. takže Bananas. vo všetkom ovoci a zelenine. Yeah. Tie sú vždycky veľký taký pomer majú toho Yeah. draslíka. That's why they're recommending more fruits and vegetables. Preto aj odporúčajú viacej ovoce a zeleniny. Yeah. But here in Slovakia, remember, the big problem is smoking. Pamätajte si, že na Slovensku najväčší problém je fajčenie. We need to do something drastically to cut down smoking here. Musíme urobiť niečo drasticky, veľmi významné, aby sa to znížilo na Slovensku. Yeah. Ešte sa spýtam na tie tabletky na cholesterol. Viem, že pán profesor hovorí, že vôbec nie sú vhodné pre ženy. Ale keď sa človek dlhodobejšie snaží ten cholesterol stiahnuť a nedarí sa, že je tam viacero možná tých faktorov, že predsa len, či sa človek nemá rozhodnúť pre ne, alebo stále ich nedoporučuje. For women, if they try different stuff to lower cholesterol, but it doesn't help, is it okay to take pills? I don't think we need the pills anymore. Myslím si, že skutočne tie tabletky nepotrebujeme. We just need the lifestyle, Musíme životný štýl. and I don't care about the cholesterol. We thought lowering cholesterol would help, but we found out that that was not true. A on sa ako nezajíma má množstvo cholesterolu, lebo mysleli sme si, že keď znižíme cholesterol, že to pomôže, ale nepomáha. Yeah. So I wouldn't worry about the cholesterol. Takže nerobil by som si starosti o cholesterol, Particularly with women, I'd be more worried about triglycerides. a zvlášť u žien je väčší problém triglycerídy. Yeah. Most doctors Väčšina doktorov do not know what I told you, nevie to, čo som vám teraz ja povedal. that the cholesterol is not the big problem anymore. Že cholesterol už není ten najväčší problém, It's lifestyle. ale je to životný štýl. They have never heard that. Nikdy to nepočuli. They don't know the studies that have been done. Nevedia, nepoznajú tie štúdie, ktoré už boli urobené. They don't know World Health Organization. Nepoznajú European cardiologists all say same thing. Európsku asociáciu tých srdciarov, proste nevedia o tých informácií. So sometimes the patient has to educate the doctor. Takže niekedy sa stáva, že pacient potrebuje nechať vzdelávať alebo vyučovať doktora. But this has been talked about since 2010. Ale o tom sa už rozpráva v roku 2010. 12 years have gone by, most people have not heard. 12 rokov sa minulo a mnoho ľudí o tom aj nepočujú. U nás sa často hovorí v súvislosti s vysokým tlakom aj cholesterolom, že medzi tie faktory patrí aj stres. Myslím, že to je medzi prvými, čo povedia stres. Stress is a big factor. Stres je veľkým faktorom. Our problem is we don't know how to measure it. A našim problémom je, že my nevieme, ako ho merať. We don't know whether it's stress 1, stress 10. My nevieme, čo je stres 1 až stres 10. We have no good mechanism to measure it. A tým pádom nemáme mechanizmus, aby sme vedeli merať a robiť výskum. And one university was given $200,000 by the US government to find a method. Jednej univerzite Spojených štátov dali $200,000, aby našla metódu, ako to merať. They couldn't find a method. Ale nemohli nájsť žiadnu metódu. So that's the problem. I think stress is a big factor, but we have a hard time with it because we can't measure it. Takže áno, stres je, myslím si, že stres je veľkým faktorom, ale jednoducho nevieme, ako ho merať. Stres je prirodzený, dôležitý je náš postoj k nemu. The stress is natural. What's that? The stress is kind of natural, but the important is what's our position to the stress, what's our attitude. Stress is not the problem. The problem is your reaction to the stress. That's what she That's what she said. said, sure. Thank you. Takže áno, že stres nie je problém. Problémom je naša reakcia na ten stres. Yeah, that's right. That's true. Thank you all for coming. A ďakujeme všetkým za to, že ste sem prišli.
I was here 8 years ago. I'll come back in another 8 years. Takže bol som tam 8 rokmi, takže za 8 rokov sa vrátim.